Ľudia čakajú na motiváciu, aby mohli začať. Ale pravda je jednoduchá. Motivácia neprichádza pred akciou. Prichádza až potom, až začneš. Máš pocit, že sa ti nechce? Že nemáš náladu? To je normálne. Ale víťazi nerobia veci len keď sa cítia motivovaní. Víťazi robia veci aj vtedy, keď sa im nechce. Disciplína nie je sexy. Disciplína nie je romantická. Disciplína je tichá, je nudná, ale extrémne efektívna. Keď sa spoliehaš na motiváciu, prehráš v dňoch, keď nemáš náladu. Ale keď si vybuduješ disciplínu, vyhráš každý deň. Pretože disciplína vytvára návyky. Návyky vytvárajú výsledky. Takže prestaň čakať, kým sa budeš cítiť pripravený. Prestaň čakať, kým príde motivácia. A začni teraz. Aj keď nechceš. Začni hneď. Keď toto video skončí, začneš na sebe pracovať. Teraz si v hlave povedz 3 veci, ktoré by ťa posunuli ďalej. Vyber z nich jednu, ktorá by bola najefektívnejšia. Máš? To je dobré. Lebo keď toto video skončí, prestaneš scrollovať. Motivácia je pre začiatočníkov, disciplína je pre víťazov. Ideš.